Po nej príliš vydarenej nadstavbovej časti najvyššej hokejovej súťaže sa radosť martinským fanúšikom pokúsili urobiť naši juniori. Týmto však doma v baráži proti Topoľčanom vyšlo len na 50%. Cez víkend bol na hokejovom programe dvojzápas baráže martinských juniorov, ktorí na domácom ľade privítali rovesníkov z Topoľčian. Sobotnejší duel, ktorý bol zároveň prvý v sérii na martinskom ľade, si nenechali ujsť približne 300 fanúšikov. Tí si ešte ani nestihli poriadne sadnúť, aby si z chuti zakričali gól. Stačilo totiž iba 37 sekúnd, aby Martinčania išli do vedenia. V 6. minúte druhej tretiny za hostí síce dokázal odpovedať Rufaty, no misky vah na stranu Martina priklonil už o 9 minút počas presilovej hry Rusina. Tretia tretina tak priniesla dramatický hokej až do konca, pri ktorom emócie doslova explodovali na obidvoch stranách. 25 sekúnd pred koncom však gólom do prázdnej brány spečatil stav zápasu na 3-1 v prospech domácich Hruščík. Sme dve tretiny hrali slabý hokej, tak tretiu tretinu už bol neskoro doháňať. Sme dali hneď taký rýchly gól z úvodu toho zápasu. Dokázali sme realizovať tie naše šance, ktoré sme mali. Vašou veľkou devízou bol brankár? No tak určite na Juraj Haleta musím pochváliť, to dobre chytal. Vlastne celú sériu aj počas sezóny dobre chytal. A čo by Martin podľa mňa dosť bojovali, nás napadali, že sme mali dosť problémov hlavne v našom obrannom pásme. Séria za stavu 1-2 v prospech Topoľčian pokračovala v nedeľu v poradí už 4. zápasom série a druhým na ľade Martina. Na štadión si cestu našlo viac ako 200 fanúšikov, ktorí ale v prvej tretine gól nevideli. A to ani napriek faktu, že domáci Martinčania prestrieľali hostí v pomere 9-4. Slabá strelecká efektivita sa domácim vypomstila v druhej tretine, kedy gólom Petra Šťastného z 39. minúty išli Topoľčany do vedenia. V záverečnej tretej tretine museli Martinčania vrhnúť všetky svoje sily do útoku, čo sa odrazilo aj na obraze hry. Pomer striel 16-6 hovorí za všetko. Vytúženého vyrovnania sa domáci dočkali vďaka Marekovi Pacalajovi, ktorý napol sieť hostí v 44. minúte. V nervóznom a dramatickom závere sa však už nič nezmenilo a za futbalového stavu 1-1 pokračoval zápas 5 minútami v predĺžení. A keďže ani tam gól nepadol, na rad prišli samostatné nájazdy. V nich sa však ukázali tak brankári ako aj útočníci. Rozuzlenie nervy drásajúceho zápasu mal však na hokejke Mišuta, ktorý posunul bližšie k udržaniu sa v extralige Topoľčany. Martin v 4. zápase série tak podľahol Topoľčanom 1-2 po samostatných nájazdoch. A dnes, keď sme sa zomkli trošku a aj cez tie všelijaké prekážky, ktoré nám rozhodca, nechcem to tak povedať, že rozhodca, ale boli to všelijaké inakšie okolnosti, ktoré nám hádzali polena pod nohy, ak sa hovorí, ale dokázali sme to na tie nájazdy ukopať a bereme bod aspoň stále to. Tí chalani sú pod tlakom, treba vedieť, že oni to ešte nevedia tak zvládať. Predsa len väčšina hráva len základnú časť. Chalani, ktorí sú tu z 20-ky, takisto hrali základnú časť v extralige, či seniorov alebo juniorov, a v podstate taký tlak, kedy sa hralo o všetko, tak málo ktorý z nich zažil. Takže bolo to vidno aj v tých zápasoch, že jednoducho zrazu, keď tá tiaž padne na tie hokejky, tak sa hrá ťažšie. A v čom bol rozdiel medzi sobotou a nedeľou? Tak ja si myslím, že včera sme sem prišli už akože veľkí majstri sveta, že to chceme ukončiť, že to bude spanilá jazda, ak sa hovorí, ale Martin nás prekvapil, hral dosť dobre a potom sme to už nestihli dobehnúť. A dneska sme to už nepodcenili a dobre sme sa pripravili na to. Dneska veľakrát aj prázdna brána, nedokázali sme ten puk dotlačiť do prázdnej brány, aj hráči, ktorí sú skúsenejší. Dostali sme gól taký typický playoffový, to znamená dorážku spred bránky. Potom sa nám to v presilovej hre podarilo vyrovnať. Znovu sme tam mali veľa šancí, ktoré sme nepremenili, a v nájazdoch tieto Topoľčany ukázali takú väčšiu technickú zdatnosť. To znamená, že tie dva nájazdy, kde dali oni góly, tak to ozaj bolo veľmi dobre urobené. Za vašu snahu hovorí aj veľká radosť po zápase? Tak určite, toto sme sa veľmi tešili, lebo keby tu prehráme, tak začneme vlastne od 0-0 a takto máme teraz ten postupový mečbal, ktorý dúfam, že doma potvrdíme už a udržíme tú extralígu. Bohužiaľ prehrali sme ten zápas, stav je 3-1, ale chalani prejavili také odhodlanie ísť a vyhrať 3 zápasy v rade. My povieme jasne, že vyhrať, chceme ukončiť tú sériu a všetko podriadíme tomu cez týždeň, aby sme sa na to pripravili na ten zápas, aby sme tú sériu už ukončili, aby sme sa nemuseli naspäť vrácať. Upravíte aj nejakú stratégiu do Topoľčian, alebo ostaneme pri tom istom? Tak my sme, dá sa povedať, že v každom tom zápase sme mali navrch, takže uvidíme, ešte to premyslíme.
Séria sa tak sťahuje opäť do Topolčian, kde môžu Topolčanci rozhodnúť o udržaní sa v extralige.